priatelia, nachádzame sa v obci Divinka Lalinok a dnes si spolu prejdeme novú cyklotrasu cez obec. Začneme v Divinke pri hasičskej zbrojnici a spolu si prejdeme tento nový cyklistický chodník. Cyklotrasa momentálne začína značením na ihrisku. Ide v podstate smerom do obce. Na strede obce sa otáča do doliny a ide cestou na Divinu cez okolo školy smerom popod Bane a končí na vrtielkách v Lalinku. Obec Divinka ako investor stavby úspešne zrealizoval projekt. Cieľom projektu bolo vybudovať cyklotrasu za účelom prepojenia Divinky a Lalinka, prepojenia obce so susednými obcami a mestom Žilina. Projekt bol financovaný z prostriedkov Európskej únie, štátneho rozpočtu a rozpočtu obce. V rámci celého projektu bola vybudovaná plnohodnotná cyklotrasa v dvoch pruhoch v dĺžke 1140 metra. Ja keď som nastupoval funkciu starostu v roku 2010, mal som takú víziu, aby sme spojili obe časti obce Divinku a Lalinok nielen po tej spoločenskej a kultúrnej stránke, ale aj takýmto nejakým prepojením chodníkom. Dovolím si povedať, že v tejto chvíli sa nám obidve tieto moje vízie splnili a prepojili sme jednu časť obce s druhou. Samotná príprava tohto projektu nebola jednoduchá. Začali sme v roku 2017, keď sme to mali pripravené ako turistický chodník, pretože v tom čase bola výzva práve na takéto projekty. Tak ako to už býva, niekedy je niečo zlé, všetko zlé je na niečo dobré, no v tomto sme neboli úspešní, preto sme v roku 2021 prešli k zmene projektu, pretože boli výzvy na cyklotrasu a tu však bolo potrebné opätovne prerobiť projekty, takisto vysporiadať na novo pozemky, pretože ten záber cyklotrasy je oveľa širší, aj tie parametre sú oveľa širšie ako pri turistickom chodníku. Všetko sa nám nakoniec podarilo, boli sme aj úspešní pri získaní finančných prostriedkov. Samotná stavba cyklotrasy teda mohla začať. Stavbu realizovala firma Strabag so svojimi spoludodávateľmi. Myslím si, že odvedli veľmi dobrú prácu. V septembri roku 2023 sme mohli túto cyklotrasu ukončiť. Stavba nebola jednoduchá, pretože bolo potrebné vybudovať dva veľké oporné múry vo vodnom toku, čo malo aj najväčší vplyv na celkovú cenu stavby. Z dôvodu bezpečnosti bolo v nebezpečných častiach vybudované zábradlie, ktoré je vyššie ako zvyčajne, lebo norma pre cyklistov to vyžaduje. Úsek cyklotrasy, kde nie je verejné osvetlenie, je nasvietený novými úspornými svietidlami. Zvyšná časť cyklotrasy v dĺžke 776 metrov je vyznačená piktogramami a dopravnými značkami a je vedená po ceste 3. triedy a miestnej komunikácii smerom k športovému areálu.
Súčasťou projektu je aj doplnková cyklistická smart infraštruktúra pre cyklistov a chodcov. Jeden je pri parku v Divinke, kde sú osadené 2 prístrežky, 2 cyklostojany, odpadkový kôš, servisný stojan na bicykle, informačná tabuľa pre deti, Pexeso. Druhý je v športovom areáli v Divinke, kde sa nachádza jeden prístrešok, 2 cyklostojany, odpadkový kôš, nabíjacia stanica vrátane servisného stojana. Z dôvodu vyhodnocovania a štatistiky údajov o počte prešlých cyklistov je v cyklotrase zabudovaný cyklosčítač, ktorý spočítava počet cyklistov. Podľa doterajších údajov je táto štatistika zaujímavá a potvrdzuje, že realizácia cyklotrasy bola správnym krokom. Cyklista sa rýchlo blíži, zvláda cestu bez poťaží. Na hlavu si prilbu dá, kilometre počíta. Kľukatá je jeho cesta, prechádza cez rôzne miesta. Zastaví sa v Divinke, na rozhľadniči čistinke. Sleduje dopravné značky, nakláňa sa do zatáčky. Tam je pole, tam je les, neprežíva žiadny stres. Šliapne riadne do pedálov, oblečie si dres, bude doma ešte dnes. Možno, že raz hádam, pokrčíme aj my ako Sagan. Napúkajme kolesa, vyštartujme do lesa. Na bicykli kolobežke jazdia žiaci celkom bežne. Do školy či na výlet, s bicyklom tam budeš hneď. Prilbu si daj na hlavu, neohrozíš dopravu. A tak všetci spoločne, poďme jazdiť bezpečne. Na záver, ja by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí prispeli k výstavbe tejto cyklotrasy, ktorá bola asi takým najväčším projektom našej obci, nielen čo sa týka finančného. Celkové náklady boli viac ako 1 800 000, pričom obec sa podielala s financovaním okolo 130 000 eur. Poďakovať by som sa chcel samozrejme poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí podporovali tento projekt, samozrejme zamestnancom obce, takisto realizátorom stavby firme Strabag. V neposlednom rade aj poďakovanie patrí občanom, ktorí nám pomohli pri vysporiadaní pozemkov, ktorí nám niektorí darovali, niektorí predali pozemky bez ich ústretovosti by to bolo veľmi ťažké. Dovolím si povedať, že táto cyklotrasa má výrazný význam hlavne v oblasti bezpečnosti, či už cyklistov alebo chodcov. A toľko asi z mojej strany. A teraz dovoľte, aby som vás teda poprosil, že by sme slávnostne otvorili túto cyklotrasu prestrihnutím tejto pasti. No, máme prvých cyklistov. A možno aj my sa všetci. Poďte, prejdeme sa. Aj my ideme.